what's your name? My name is Branislav. How old are you? I am only 46. Ja by som chcel iba povedať toľko, že som veľmi rád, že chodím do tejto školy, lebo mne tá angličtina nejde. Čokoľvek mi ide, čokoľvek sa chytím a baví ma to, mi to ide. No a teraz som si povedal, že keďže ešte len mám only 46 rokov, že už by bolo na čase sa to trošku lepšie naučiť, lebo dostávam sa do takých aj celkom nie pre mňa trápnych situácií, keď napríklad uvádzam festival Pohoda a všetci sa tam rozprávajú po anglicky, tam v zákulisí, keď tam hrajú tie kapely a ja sa s nimi síce dohovorím, ale tak ja mám rád takú domýšľavú angličtinu, že si rád premyslím, dám do toho ruky, nohy a tak. Do you have children? Yes, I have 2 children. Do you have short hair? No, I don't. Short hair. I don't have short hair, but I have long hair. Long hair. What color is your t-shirt? My t-shirt is black. Keďže ešte som funkčný a rád by som sa pozeral do sveta a rád by som sa porozprával viacej s Maďarom, alebo s Francúzom, alebo s Indom, alebo možno, že normálne aj s Angličanom. Tak rád by som sa s nimi porozprával, tak preto som prišiel do tejto školy, kde mi ale že úplne že vyhoveli v tom, že intenzívne a 4 hodiny denné do mňa hustia, pekné, krásne. Prvé 3 dny kríza, úplne, že čo to je, už sa to mali mieša. A vlastne dneska je týždeň, čo sem chodím a normálne ma to začalo baviť, že teším sa na to a cítim sám na sebe, že kráčame dopredu.